Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu televízie Teatry môžem privítať poslanca Národnej rady za kresťansko-demokratického hnutia, hnutie bývalého štátneho tajomníka ministerstva zdravotníctva Petra Stachuru. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem za to, že ste si pre nás našli čas. Pán Stachura, mali ste možnosť pred malou chvíľou vidieť pomerne chladnokrvného manažéra, ktorý vstupuje na veľmi horúcu pôdu, no ale nemal som dojem, že by podliehal nejakej panike. Ako ste vnímali to, ako on chce pre lekárov presvedčiť o nutnosti tej konsolidácie, prípadne aké šance mu dávate na to, že dosiahne stav, že lekári nebudú napokon na začiatku novembra podávať výpovede? Tak počúval som veľmi pozorne, čo pán minister hovoril. Možno na začiatku by som mu povedal, že chcem mu poprieť naozaj úprimne všetko dobré, pretože je to naozaj veľmi náročná funkcia, ktorej sa ujal. Ale zároveň musím povedať aj tak trochu politicky, že veľmi ťažko sa to počúva, že strana Hlas, ktorá má naozaj už vyše roka tento rezort vo svojom portfóliu, tak mení tak náročný rezort po jednom roku, že pani Dolinková musela odísť a prichádza nový minister, ktorý začína prakticky odznova. Ja som s mnohými vecami, ktoré tu spomínal, aj súhlasil, ale niekde som sa musela až tak pousmiať, že či sú z rovnakej strany, pretože ak sme sa rozprávali, ak ste sa ho pýtali o rásochách, tak tu som vlastne neveril vlastným očiam, že strana Hlas prakticky neguje alebo prichádza s odvolaním toho, čo rozhodla. Že jednoducho povedali, že Národná univerzitná nemocnica bude v Ružinove a teraz vlastne korigujú svoje vlastné rozhodnutie, na ktoré čakali všetci občania. Čiže tak je treba zabudnúť, že pani Dolinková musela vyvodiť politickú zodpovednosť. Možno, že aj to bola jedna z vecí, ktoré jej vyčítali. Samozrejme, určite áno, len viete práve, čo spomínal aj pán minister, že zdravotníctvo trpí práve tým, že my nemáme tu na ministrov, ktorí vydržia dlhé obdobie a prichádza vždy s novým ministrom aj trošku nová vízia, noví ľudia, ktorí sa samozrejme musia trošku zorientovať, musia sa opäť nájsť. Ja si myslím, že ak chceme byť féroví k tomuto rezortu, tak tá príprava musí byť naozaj poctivá už v predvolebnom období. Musí každá strana, ktorá sa uchádza o takýto závažný rezort, prísť so skutočnými krokmi, čo chce robiť operatívne, teda krátkodobo a aké má vízie a ciele dlhodobé. A to, po čom sme volali aj my ako kresťansko-demokratické hnutie, bolo, aby sme si sadli konečne za jeden stôl, pretože práve riešenia v zdravotníctve sú tie, ktoré potrebujú zhodu viacerých politických partnerov, pretože nedá sa urobiť kvalitná zdravotná politika len na 3-4 roky. Potrebujeme naozaj mať ucelený plán a podľa toho plánu musia postupovať aj možno terajší koaliční alebo potom opoziční poslanci. No takmer ako plán vyzeralo to memorandum, ktoré sa podpísalo s lekármi, kde teda boli nejaké body, ktoré mali viesť k zlepšeniu nášho zdravotníctva, aspoň z pohľadu lekárov. Veľa sa tam hovorilo o vzdelávaní mladých lekárov, veľa sa tam hovorilo o tom, akým spôsobom môžu postupovať vyššie a vyššie v tom rebríčku. Mladí lekári sa často sťažujú, že je to tam zabetonované a že tí starší ich medzi seba nechcú pustiť. No a napokon sme sa pozerali na tlačovej konferencii Lekárskeho odborového združenia na to, ako postupne škrtali všetkých tých 8 bodov memoranda. Niektoré dokonca už aj zvrátené, pretože boli splnené, čo sa týka platov a teraz opäť v rámci konsolidácie sa vlastne vracajú tam, kde boli. No tak zatiaľ je splnených z tých 8 bodov pol bodu. Vy ste to mali možnosť sledovať, tak povediať, z prvej lavice, lebo ste boli štátny tajomník. Áno, ale treba povedať, že ja som bol štátny tajomník ešte nie počas ministrovania pána Lengvarského. V podstate pán Krajčí nebol v kontakte s touto, alebo nebol konfrontovaný teda s výpovediami lekárov. Ja som, ak si spomínate, alebo dosť intenzívne som kritizoval aj pána Lengvarského, aj pána Hegera za to, že pri tých rozhovoroch, ktoré boli v roku 2022, prakticky nebola vyrokovaná žiadna protihodnota. A to si myslím, že nie je šťastné riešenie. Ja rád porovnávam aj zahraničné systémy, pretože mali by sme sa nejakým spôsobom vedieť porovnať. Ja som sa vždy pýtal, jak je to možné, že napríklad v Nemecku, v iných krajinách takéto hromadné výpovede nie sú vôbec možné. A nie sú vôbec možné z jedného jednoznačného dôvodu. Samozrejme, že ten systém nejakým spôsobom funguje, to je ten základ, ale každá krajina má problémy. Keď sa pozrieme do Anglicka na systém NHS, keď sa pozrieme aj v bohatom Nemecku, že začínajú byť určité problémy. Tie trenice sú preto, že sa mení demografia, ale
Ale je dôležité, že napríklad v tom Nemecku majú odstupňovanú výpovednú lehotu. To znamená, nedokážu všetci zdravotníci podať hromadnú výpoveď. V závislosti od toho, ako dlho odpracovali. Tak u nás, keby ste k tomu chceli zamedziť, vyhlásite výnimočný stav a je to vyriešené? Nie je to celkom vyriešené. No. Myslím si, že je to traumatizácia spoločnosti, ak tu v určitých periodických cykloch stále sme konfrontovaní. Lekárom, lebo to sa myslím, ale lekári majú samozrejme v mnohých bodoch pravdu. Ako to chcem naozaj povedať, že mnohé body tohto memoranda ja viem podpísať. Niektoré veci sú tam naozaj správne. To, že sa musíme pozrieť na to, ako sú financované štátne nemocnice, že štát sa dlhodobo ku svojim štátnym nemocnicám správa macožsky. To je pravda, to je fakt. To, že nemáme zavedené DRG, že možno keď sa nám podarí zaviesť DRG, tak niektoré krajiny už od DRG odchádzajú. Napríklad Nemecko už pochopilo, že čistá platba cez DRG nie je spôsob, ako dokáže spravodlivo rozdeľovať zdroje v ústavnej zdravotnej starostlivosti. To sú tie problémy, ktoré sa dotýkajú aj Slovenska. A samozrejme veľa bodov sa týkalo personálu. A ja som pozitívne vnímal aj to, že LOS sa vtedy postavil aj za sestry. Konečne, pretože ten hlavný problém máme s mladými sestrami. Oni nechcú nastúpiť do nášho systému. To je obrovský problém. No, spomíname si, ako trošku macožsky sa k ním zachovali lekári za čas vlády Ivety Radičovej, keď kvôli ním bol prijatý samostatný zákon. Lekári ho dali na ústavný súd ako neústavný a ten im dal napokon za pravdu, takže sestry opäť zostali tam, kde boli. Poďme k takým tým ale veciam, lebo málo sa tu rozprávame o pacientoch, málo sa tu rozprávame o občanoch, ktorí vlastne sú konzumentmi toho nášho zdravotníctva. No tak rušia sa jednodňové výkony v ambulanciách, s preventívnymi prehliadkami sa hýbe. To sú také tie úplne najbežnejšie veci, ktoré sa dotýkajú ľudí. No tak to sa rieši ako prvé. Prečo sa neriešia najprv tie vážnejšie problémy a tu zasahujeme do takýchto detailných záležitostí? Áno, môže sa to tak stať, samozrejme, tie detailné záležitosti. Ja som sa chcel ešte krátkosti vrátiť aj k tým výpovediam, lebo len v krátkosti, že prečo si myslím, že treba vždy hovoriť úplnú pravdu. Že na jednej strane áno, podporujem veci, ktoré LOS hovorí a v ktorých má pravdu. Na druhej strane si myslím, a kde bola chyba aj pána Hegera napríklad, alebo pána Lengvarského, že jednoducho nevyjednáva, lebo musíme sa úprimne pozrieť nielen na tie mzdy alebo tie koeficienty, ktoré oni požadujú a ktoré by sme mimochodom zachovali tak, ako boli dohodnuté v memorande, ale poďme sa rozprávať o kolektívnych zmluvách, pretože tie kolektívne zmluvy sú naozaj niekedy problém. Predsa nemôžu byť veľmi bohaté kolektívne zmluvy, ktoré navyšujú ešte platy lekárov a každá štátna nemocnica vytvára 4-miliónový mesačný dlh. To proste nie je možné. Poďme sa pozrieť na súbeh úväzkov. Ako je možné, že nejaký primár má vlastnú súkromnú ambulanciu a nie je celý čas plne k dispozícii vlastnému oddeleniu. Toto sú animozity slovenského zdravotného systému, ktoré nemôžu fungovať. Čiže vždy, a toto očakávame aj od nového ministra, na jednej strane má samozrejme sa snažiť o dohodu s lekárskym odborovým združením, ale preto, že je tu na zástupca nás, občanov, má hovoriť s lekárskym odborovým združením otvorene aj o týchto otázkach. A to od neho očakávame. No a čo sa týka tých detailov, nemyslím si, že sú to detaily. Viete, my sme prišli teraz s návrhom ohľadom tých preventívnych prehliadok, ktorý sa môže zdať, že je to banalita, ale my sme prišli ako opozičná strana, kde vieme, že my nemôžeme prísť nejakým veľkým systémovým riešením, pretože na to sú tu koaliční partneri, na to sú tu koaličné strany, ktoré majú aj aparát na to, aby prišli s nejakým veľkým systémovým riešením. Ide o množstvo tých preventívnych prehliadok, alebo čo ide? Čo sa týka toho návrhu, my v žiadnom prípade nechceme preventívne prehliadky meniť, a teda nie meniť, ale rušiť. Hej? V žiadnom prípade. My len sa chceme pozrieť na to, aby boli racionálne. Predsa nie je normálne, aby na Slovensku sa od 18 rokov do 35, povedzme, v dvojročných intervaloch mladí zdraví ľudia, ktorí nemajú žiadne symptómy, nemajú žiadne ochorenia, pravidelne mali nárok a sú dokonca volané SMS-kami príďte, už ste neboli, a boli volaní ku všeobecnému lekárovi odobrať si krv a vytvára sa taká z nášho pohľadu istým spôsobom falošná nádej, že všetko je v poriadku, sme zdraví. To robia zdravotné poisťovne? No, pozrite sa, ak sa napríklad takéto preventívne prehliadky naviažu na určité benefity, ako to bolo u nás,
že ak chcete dostať 150 eur na nejaký zubný benefit, ale musíte prísť na preventívnu prehliadku, ktorú vám netreba, a ja to hovorím s plnou vážnosťou, že 18-ročný mladý človek, ktorý nemá žiadnu symptomatiku, ktorý nemá žiadne problémy, je naozaj zdravý, tak nemusí nevyhnutne chodiť na takúto preventívnu prehliadku. A nakoniec toto nie je vymysel Petra Stachoru alebo kresťansko-demokratického hnutia. Veď sa pozrime trochu ďalej. Vo svete prebieha kampaň Choosing Wisely. Vyberaj s rozumom. Rob veci, ktoré dávajú zmysel. Pán Stachura, viac toho dnes bohužiaľ nestihneme. Čaká nás o niekoľko desiatok minút relácia Kráľ na ťahu. Som vám veľmi vďačný za to, že ste si dnes večer našli čas, zareagovali na ministra Kamila Šaška. Budem rád, keď budete opäť našim hosťom. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Príjemný večer vám. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktorú ste nám venovali počas celého týždňa. Uvidíme sa opäť v pondelok. Dovidenia.